Budeme sánkovať dole. Možno to tak nevyzerá, ale je to... Je to fakt strmé! Skorpiona tu pred nami. Monika, ako sa cítiš po výstupe na vrchol? Povedz nám svoje dojmy. Počkajte, ja to musím pochopiť naskôr cez toto. Á, Tatranky. Ďakujem. Vidím si svoju ruku, beriem si. Prichádza na rad Balu, ktorý vychádza, vyzerá, ako keby prišiel z Mexika. Ty nie si z mesta. Ideme na Marč. Marč už si rozbalila svoju desiatu. Aha. Janka sme už videli, aj ten už má Tatranku. No, to ešte máme. Tam stojí Lukáš. S Martinom. Ktorí tiež jedia svoje Tatranky. Musíš
čo má, všetko, čo má, dýchne Pána Ježíš. A potom vidíme rovno o půl dvanástej, teda o dvanástej von a už tu budu vybuchovat ohňostroje a podobné věci, takže... Ale teraz ideme prežiť poslednú hodinu tohto roka s tou najdôležitejšou osobou. A to je? Čoko to tma? Yeah.